Takže čaute ľudia, VDK. Stalo sa to, čo sa nemalo stať. Proste sa mi vymazal Roblox. Teraz som prišiel o všetky veci za Robuxy. O všetky veci, aký som bol dobrý v tých hrách. No. Hlavne som prišiel o friendov. Nemôžem sa vôbec na nich pripojiť. To je hrozné. No nič. Tak. Aj po srande.